Mám niečo v zube. Hello! Vedeli ste, že najväčší škandál Spider-Mana na PS4 spôsobila obyčajná kaluž vody, alebo že Michael Jackson chcel kúpiť celý Marvel len preto, aby stvárnil Petera Parkera? Dnes sa trochu jukneme na fakty, konšpirácie, ale aj nejaké bizarnosti zo sveta herného Spider-Mana. Ako prvé by som si chcel zobrať históriu Spider-Mana ako takého, pretože väčšina ľudí pozná Spider-Mana ako 4K hernú postavičku, superhrdinu, ktorá sa objavila v posledných rokoch od roku 2018. Ale to by som ja dnes chcel dať úplne na záver, pretože mám oveľa viac vecí, ktoré by som chcel rozobrať. Znamená, chcel by som sa na to pozrieť od začiatku, chcel by som ísť po porade, nie všetko samozrejme, chcel by som si povedať nejaké tituly, chcel by som niečo preskúmať, niečo možno vynechať, pretože nie je úplne všetko je podstatné, takže začneme ako takou históriou Spider-Mana. Prvá zmienka o hernej postavičke menom Spider-Man je z roku 1982. By the way, vedeli si, že Man, tá pomôčka je tam preto, lebo Stan Lee nechcel, aby si ľudia plietli Spider-Man a Superman, takže tam dal pomôčku. Samé fakty. Prvá zmienka malej hernej postavičky menom Spider-Man sa datuje až do roku 1982. Táto hra niesla názov Spider-Man, nečakane. Publikovali ju Parker Brothers a dala sa hrať výlučne na Atari 2600 a Odyssey 2. Ako ďalšiu hru, toto musím prečítať, pretože táto hra má názov horší ako Marvel filmy v 21. storočí. The Amazing Spider-Man and Captain America in Doctor Doom's Revenge. Pýtam sa, prečo? Kedysi mám pocit, že ľudia pretekali s tým, ako dlho možno vyslovovať jeden názov hry. Táto hra je z roku 1989, developeri sú Paragon, publishery sú Medialist, od ktorých som nič nenašiel, neviem prečo, Dark Web sú mŕtvi. A táto hra vyšla na konzoli, ktoré neviem ani prečítať. Od roku 1990 začali hry s tematikou Spider-Mana vychádzať prevažne na Game Boy. Hry ako The Amazing Spider-Man, The Punisher, Ultimate Payback, The Amazing Spider-Man 2, The Amazing Spider-Man 3, Invasion of the Spider-Slayers, Spider-Man and the X-Men in Arcade's Revenge. Tieto všetky hry vyšli vo veľmi krátkom časovom intervale, a to medzi rokmi 1990 a 1993. Potom tie hry vychádzali ako na bežiacom páse od roku 1994 až po rok 1996 vyšli tieto hry. Tu vám dám iba takú malinkú vsúvku. V roku 1995 vyšla hra Spider-Man The Animated Series, kde ste si mohli vybrať, či budete hrať za Spideyho alebo Venoma, ale levely boli tak ťažké, že väčšina ľudí ich ani nedohralo do konca. Od roku 1982 až po rok 1996 vyšlo nespočetné množstvo hier s tematikou Spider-Mana, iných hier, kde sa Spidey iba ukazoval ako vedlejšia postava. Potom od roku 1996 až po rok 2000 bolo ticho. Teraz sa pozrieme na históriu Spider-Mana roku 2000 až do roku 2014, pretože je to veľmi signifikantný úder od herného sveta, čo sa týka Spider-Mana a celkovo sveta, Spider-Man univerzum, takže let's go. Spider-Man hra z roku 2000. Táto. Bola vytvorená podľa comic sérii, publikovaná Activisionom a tak povediať odštartovala 21. storočie v sérii herného Spider-Mana. Túto hru vyvinulo štúdiu Neversoft, tí istí typci, čo vytvorili túto hru, a preto sa aj v tejto hre objavuje Spidey ako tajná postava. Je to zároveň prvá Spider-Man hra na PlayStation 1. Bola to prvá 3D hra, ktorá sa dala reálne hrať a predtým boli hry so Spider-Manom na nejaké 2D skákačky, takže revolučný poskok by som povedal. Revolučný. 4 roky ticha boli výborné, teraz ja budem 4 roky ticha a vydám ďalšie video. Rozumieš? Taktik. Revolučná. Tuto hru zdavoval Stan Lee, čo pre fanúšikov Stanleyho bol obrovský zážitok. Ja som nebol aj na svete. Takže pre mňa je to zážitok teraz, OK? Keďže PS1 nezvládala vykresovať celý New York, mesto bolo zahalené v žltom smogu, aby vývojári nemuseli renderovať budovy až po zem. Smárne, kokot. Ako ďalšiu hru z roku 2002, tu máme Spider-Man. Táto hra je avšak nie podľa komiksov, ale podľa filmu s Tobey Maguirom. Ďalej až do roku 2008 sa Activision držal na vrchole ako jediný vydavateľ Spider-Man hier. Spider-Man Shattered Dimension z roku 2011. Toto bola jedna z najlepších hier so Spider-Manom, aká kedy vyšla, pretože sme nehrali za jedného Petera Parkera,
ale za 4. Boli to Amazing Spider-Man, Noir 2099 alebo Ultimate. Fun fact. Každý Spider-Man mal iného dabera, ktorí predtým dabovali Spideyho v rôznych animovaných seriáloch, takže pre fanúšikov to bol obrovský fanservice. Táto hra v podstate predbehla dobu, pretože nápad s multiverzom priniesla roky pred filmami. Ak by som mal spomenúť jednu z roku 2011, tak to budú dve. Hneď rok na to vychádza Spider-Man Edge of Time. Je to veľmi rýchle pokračovanie, pretože sa pozeráme na príbeh kontinuuje medzi Peterom Parkom a Miguelom O'Harom. Spider-Man 2099. A pamätáme si, ako som 3 minúty dozadu povedal, že keď v tejto hre boli 4 dabery, je to veľmi signifikantný, veľmi dobrý krok k tomu, aby boli tie hry ešte lepšie, tak práve táto hra sa stala horšou, pretože Activision začal na vývojárov tlačiť a Spider-Man Age of Time sa v podstate odhrával iba v jednej budove, bol veľmi lineárny a krátky, čo fanúšikov privádzalo do šialenstva a začali cítiť akýsi stereotyp. Po tejto hre prichádza na scénu éra Amazing Spider-Man od roku 2012 až po 2014 a ja by som túto éru nazval Cesta na dno. Tieto dve hry boli robené ako sprievodný produkt filmom s Andrew Garfieldom, kým jednotka z roku 2012 bola celkom fajn, dvojka The Amazing Spider-Man 2 z roku 2014 bola katastrofa. Hra bola plná chýb, grafika veľmi zaostávala a príbeh bol slabý. Práve po neúspechu tejto hry v roku 2014 sa Marvel rozhodol, že Activisionu už licenciu nepredĺží a že Spider-Man potrebuje kvalitu typu Batman Arkham. Iba veľmi okrajovo by som chcel spomenúť Gameloft a mobilnú éru gamingu Spider-Mana. Spider-Man Unlimited bola veľmi populárna behačka, tzv. Runner na mobily. Gameloft sa vtedy snažil vyžmýkať čo najviac z mobilných hier a preto to pushoval na Apple Store, na Google Play a postupom času začali pridávať mikrotransakcie, ktoré ľudí, srali. Chvála Bohu, že nie som phone gamer. Kto hrá na mobiloch? Po roku 2010 to vyzeralo so Spider-Manom ako na horskej dráhe. Shattered Dimension bola výborná hra, ktorá nám ukázala multiverzum pred filmami, ale po hre Amazing Spider-Man 2 prišiel pád. Activision začal sekať hry ako na bežiacom páse, len aby stihli premiéry k filmom, čo si myslím, že je najhoršia vec, ktorú môžeš urobiť vývojárovi a celkovo tvorcom hier, keď im dáš deadline a povieš im, že musí to byť dovtedy a je jedno, ako to bude vyzerať, musí to byť. The Amazing Spider-Man 2 bola už taká slabá hra, že Marvel musel zasiahnuť a prakticky im vytrhli licenciu z rúk. Začali hľadať niekoho nového, kto má vášeň, kto má odhodlanie spraviť niečo poriadne, niečo unikátne a tu, milí diváci, prichádza na scénu Sony a štúdio Insomniac. Tu sa z hry, ktorú robili len k filmu, stalo niečo, z čoho Insomniac urobil systém seller. Hru, kvôli ktorej ľudia kupujú konzolu. Marvel's Spider-Man 2018. Hra, ktorú milujem, jedna z hry Spider-Manov, ktorú zbožňujem, je to výborná hra, ktorú nehral, prichádza oveľa. Nie je lepšia ako dvojka, ale mestský detail. Insomniac urobil verziu New Yorku, ktorá síce nie je 1:1, ale vytvoril veľmi poctivú, dokonalú verziu New Yorku, ktorá je rozdelená na viacero štvrtí a každá štvrť má samostatnú atmosféru a výborne to hrá všetkým dokopy. Insomniac taktiež pridal nový oblek, bol to oblek s bielým pavúkom na hrudi, nazývaný tiež Advanced Suit. Tento oblek bol navrhnutý tak, aby vyzeral ako športové oblečenie z 21. storočia a biela farba bola z karbonu, ktorá slúžila ako brnenie. Taktiež pridali novú mechaniku rýchleho pohybu, je to mechanika hojdania na sieti, na pavučine, takzvané web swing, je založená na fyzike, ale s takým malým asistentom, aby sa hráč nikdy nezastavil. Túto mechaniku kodovali vyše 2 rokov. To je výborné, kámo. Takýto malý detail vyše 2 rokov kodovali a ja som v nemom úžase, ako tie hry sú dokonalé. Puddlegate. Toto je jeden z najslavnejších internetových škandálov v hernom svete. Keď Insomniac Games v roku 2018 vydali trailer na E3 pre prvého Spider-Mana, scéna v prístave bola úchvatne dokonale graficky spracovaná, bola plná veľkých kalóží s realistickými odrazmi. Keď hra konečne vyšla, fanúšikovia si všimli, že
že kaluže v tomto prístave sú menšie a majú menej odrazov. Kamo, kto toto rieši? Koho toto zaujíma? Nemá to absolútne ja rozumiem, že keď je niečo dokonale spracované v traileri, tak by si očakával, že to bude rovnako dokonale spracované aj v reálnej hre, keď po vydaní. Ale kto toto rieši? Reálne to nemá žiaden vplyv na to, ako tá hra bude hrateľná a ako sa bude vyvíjať. Ja by som si osobne žiadnu mláku, žiadnu kaluž nevšimol, keby som nepísal toto video. Len pre porovnanie, kaluž z traileru vyzerala takto a kaluž po vydaní hry vyzerala takto. Hráči na internete okamžite začali kričať downgrade a vznikali memečka, kde ľudia krúžkovali túto mláku. Pravda bola však niekde inde. Vývojári sami potvrdili, že nešlo o downgrade, ale rozhodnutie umeleckého charakteru a optimalizácia výkonu, to znamená, že boli zmenené textúry a svetlo. Potom neskôr si však z toho sami robili srandu a do funkcie Photomode pridali nálepky, ktoré vyzerali ako kaluž, ktoré si môžeš hoci kde nalepiť. Tak to vyzerali. Spider-Man je jedna z najlepších hier, ako kedy to videlo, a to, že ľudia riešia mláku a kaluž, si berem osobne. Easter egg, ktorý nikdy nevyšiel. Pred vydaním hry v roku 2018 jeden fanúšik Tyler Schultz napísal štúdiu Insomniac na Twitteri, či by nemohli pridať Easter egg vo forme nápisu do hry a malo sa jednať o nápis Madison, will you marry me, aby takto pomocou tejto hry mohol požiadať svoju priateľku o ruku. Insomniac sú však super ľudia a súhlasili. Nápis umiestnili na kino Marquee v hernom New Yorku. Mal to však jeden háčik. Kým hra vyšla, Tylerová priateľka sa s ním rozišla, vraj kvôli niekomu inému. Predstav si, že sa ti podarí takáto vec a tvoja priateľka ťa podvedie s niekým iným. Ja by som nebol nasratý na to, že ma podviedla, ale na to, že sa mi podarila takáto vec a nemôžem ju zrealizovať. Ja by som potom išiel, každému by som ukazoval ten Twitter, že to ja som tam pridal ten nápis. Hra vyšla a ten nápis tam naozaj bol, ale namiesto pripomienky na krásny moment a zásnuby sa tento nápis stal pripomienkou rozchodu. Vývojári neskôr ponúkli, že v update tento nápis zmenia, no a tak sa z toho stal jeden z najznámejších nepodarených herných momentov. Bizarnosti! Ak sa odvážiš odplávať ďaleko od mesta smerom k člnom, uvidíš, že tieto postavy vyzerajú ako z éry PS1. Sú to extrémne nízko polygonové modely, ktoré vývojári nechceli alebo nestihli dokončiť, pretože nikto ich nemal vidieť zblízka. Kedysi to bolo nenávidené, teraz sú to miláčikovia komunity, takže love and hate relationship. Presúvame sa na druhú hru, signifikantný titul Marvel Spider-Man Miles Morales 2020. Hra bola launch titulom na PS5, ukazovala silu SSD disku, bleskové načítanie, to znamená skoro žiadne loadingy v metre. Insomniac si pri tejto hre dal veľmi záležať na autenticite Harlemu. Spolupracovali s rôznymi umelcami na muráloch a hudbe. Ja mám pocit, že ono tých škandálov bolo menej a menej, alebo boli horšie a horšie a nikto im nedával takú váhu. Toto bol obrovský šok. Pre remaster prvej hry a Milesa Moralesa Insomniac kompletne vymenil tvár Petera Parkera. John Bubniak, bol nahradený týmto ujom, volá sa Ben Jordan. A urobili tak preto, lebo sa Ben Jordan viac podobal na dabera Spidermana, dabera Petera Parkera, a to bol Yuri Lowenthal. Fanúšikovia samozrejme zúrili, lebo si už zvykli na starú tvár, ako keby sa na ňu pozerali častejšie ako bez masky. Marvel Spider-Man 2 z roku 2023. Pre Boha živého. Ďakujem Insomniac Games za túto hru, zahral som si ju 3-krát, mám platinu na všetkých. Dostávame sa k faktom. Fakt je, že táto hra je dobrá. Prvá hra, kde môžeš plynule switchovať protagonistov ako Petera Parkera a Milesa Moralesa takmer okamžite, a to vďaka PS5 SSD. Web Wings. Do tejto hry pridali funkciu Web Wings, vďaka ktorej môžeš lietať a nemusíš sa pohybovať iba pomocou web swingu, ale môžeš rozprestreť svoje pavúčie krídla a pomocou vzduchových tunelov sa pohybovať mestom. Výborná funkcia. Myslel som si, že to oberie o nejaký zážitok z toho swingovania z predošlých dvoch hier, ale vôbec.
Otvoril mi to vlastne novú skúsenosť tej hry a nový nejaký zážitok, pretože niekde tie budovy alebo stromy sú naozaj nízke, takže hra sa už nefixuje a nesústreďuje len na hojdanie, ale aj na plachtenie vzduchovými tunelmi. Škandály, dámy a páni, tento škandál bol big one. Pri vydaní hry vývojári urobili chybu a miesto portorikánskej vlajky u Milesa doma dali vlajku z Kuby, čo je chyba, pretože Miles je portorikánec. Každopádne vývojári museli túto chybu zmeniť, museli tam dať portorikánsku vlajku a samozrejme pridali aj ospravedlnenie. Akože keby mi dali českú vlajku, tak sa idem byť. Toto bol škandál. Nasledujúci škandál pre mňa nie je škandálom. Ide o chýbajúci New Game Plus pri štarte. Zapamätajme si, čo som povedal. Chýbajúci New Game Plus pri štarte. Ľudia toto považovali ako za nedokončenú hru. Ja nerozumiem, prečo, ako rýchlo musíš dohrať tú hru, aby si chcel začať New Game Plus. Ja som tu hral, no povedzme, 3-4 dní. A ja rozumiem, že sú ľudia, ktorí si to zapnú a už to nevypnú, kým nebudú mať platinu, ale veď dajme priestor aj normálnym ľuďom. Konšpirácie, dámy a páni. Daredevil. V hre je prázdna budova Nelson and Murdoch bez označenia. Fanúšikovia sú presvedčení, že ide o DLC na základe tohto, prosím pekne, alebo dokonca celú hru Daredevil, pretože niekde v hre sa dá nájsť symbol The Hand, ktorý je z Daredevila a označuje Ninja Clan. Ďalšia konšpirácia nesie názov Multiverse. V jednej z vedľajších misií sa objaví postava Delaya, veľmi významná osoba z filmu Across the Spider-Verse. A toto potvrdzuje, že herný svet je prepojený s filmovým a s multiverzom a všetko do seba zapadá a neviem, prečo to hovoria na základe tohto, keď ja neviem, že či je toto súčasť hry, takže to môžeme považovať za multiverse, ale podľa mňa je za súčasť hry považovaný aj oblek. A oblek z multiverse už máme. Myslím si, že niektoré konšpirácie sú pritiahnuté za vlasy ľuďom, ktorým nevideli denné svetlo 2,5 roka, ale OK, beriem. Je to fajn na pobavenie, kto nemá rád konšpirácie, ja mám rád konšpirácie, poďme ďalej. V tejto hre je bizarnosť len jedna, má názov Spider-Cube. Krátko po vydaní hry sa objavil malý glitch, ktorý Spider-Mana zmení na malú bielu kocku, takúto, Cube, Spider-Cube, za ktoré ste mohli normálne hrať a normálne robiť veci a je x videí na internete, vyzerala tá kocka takto. Na YouTube je x videí o tom, ja som strašne pozadu, ale som tu. Lepšie neskoro ako nikdy. Je to fixnuté, ale každopádne je to veľmi nevinné, je to veľmi hravé, vznikli o tom memečka. Tu dávam Insomniacu plus za to, že aj oni sami si z toho urobili srandu nakoniec, aj keď to opravili. Myslím si, že čo sa týka Spider-Mana, tak si prešiel všetkým. Za posledných 6 rokov Insomniac Games robí fakt dobrú robotu v spolupráci so Sony a myslím si, že táto spolupráca a tento štúdiový zázrak nám poskytne ešte veľa zábavy a veľa fanservisu aj na PlayStation 5, aj na PlayStation 6 a budúce konzoly, ak ešte budú vychádzať, nebudú stať 7 000 eur kvôli AI-ku a predĺženým rámkam. Takže tak. Ja ďakujem, že ste si pozerali toto video. Bolo to úplne prvé video, na ktoré som si kedy napísal scenár. Hovorím, ako keby mám tých videí 300, mám 4, ale nemení nič na veci. Je to moje prvé video so scenárom. Veľmi okrajovo som sa dotýkal povrchu hier, konzolí, Spider-Mana ako takého. Ak by bol záujem, určite by som chcel spracovať viac dopodrobná jednotlivé možno časti, jednotlivé hry. Nie len zo sveta Spider-Mana, ale aj z iného herného sveta, filmového sveta. Chcem robiť veci, čo mňa bavia. Pozri, chcem robiť veci, ktoré pozerám. To znamená, že nie je toto kanál špeciálne na hry, je toto kanál môj a o mne. A to, čo mňa baví, chcem zdieľať svetu. Takže sa vidíme pri ďalšom videu a ty zanechaj samozrejme odber, like, môžeš sem hodiť follow. S týmto človekom zakladáme podcast, takže sa držte a informácie budú, keď budú a zapni si zvonček hlavne, rozumieš? Ďakujem, čau.